sklenené dvere. Idem s tebou. Nejdeš. Aké nie? Prečo nie? Klesá nám tlak. Greta, nespí, ukáž to sem. Len neboj sa, beriem ťa späť, veď si dobrá doktorka. Počkaj, ale na moje primárske miesto. Prosím. Dieťa má strašne slabé ozvy. Musí ísť von. Čo? Nie? Teraz sa už nevráti kvôli tebe. Stelka. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.